A dnes nebudem moderovať iba ja, nemám tu ani tak hostia. Mám tu proste spolumoderátora, ktorý so mnou bude moderovať. A je to Kamčo zo skupiny Žužuleta, čiže takisto patril k projektu Zvuk ulice. Ahoj. Čau. Takže ja, Kamčo, čokoľvek nás nápadne, ak si na niečo spomenieme, tak vám povieme niečo o nejakých skladbách. Ale úplne najlepšie by bolo, keby ste nám vynapísali nejaké otázky. Tie, ktoré budú také ťažko zodpovedateľné, alebo také takého rázu, že nechceme to hovoriť do éteru, tak vám na ne priamo odpíšeme. Teda ak ste pri internete a budete písať na studio@radiofm.sk, tak vám na ne ľahko odpíšeme. A ak budú také, že ich môžeme aj všetkým povedať a zaujímavé pre všetkých ostatných, tak ich povieme do éteru. Všetko povieme. Všetko povieme, hovorí Kamčo. No a my sa pomaly na vás pripravíme a ak aj máte nejakú skladbu, ja neviem, či to mám úplne všetko, pretože, ako som hovoril, bol to pre mňa naozaj veľký problém a to nie len z viacerých dôvodov. Jednoducho už som tú časť života mal za sebou a nechcel som sa k tomu príliš vracať. Takisto je to také zvláštne, keď človek propaguje hudbu, v ktorej vlastne tiež robil a je to ťažké pre mňa. Málokedy ma môže niekto obviniť, že púšťam veľa svojich skladieb, pretože tomu tak nie, púšťam ich. V poslednom roku som si povedal, že dobre, budem skladby, ktorých som robil hudbu, alebo ktoré sú slovenské a páčia sa mi, tak by som ich mohol púšťať. Ale čo sa týka textov, nikdy som nikomu, s kým som pracoval, do toho nekecal. Je to tak, Kamčo? Asi áno. Myslím, že iba keď som mal nejaké výhrady, nejaké, keď už to presiahlo nejakú hranicu, ale že by som niekomu hovoril, že zarepuj o tomto, alebo že túto vetu daj preč, alebo táto téma sa mi nepáči, choď s tým. Ja proste som urobil nejakú hudbu a... Tak sme si, hovorím, no, názory sme si dávali, no, keď si niečím chcel oživiť. Áno, ale nebolo to tak, že by som povedal, keď to tak nebude, tak to tak... To tak asi nebolo. Bolo to, tak myslím, pri takej debate som ja nebol. Pustíme si nejakú ďalšiu skladbu z tohto. Vlastne ono zaujímavé, že tento projekt bol vždy nazývaný, jak keby to bol jeden umelec. Pritom to vôbec nebol jeden umelec a niektorí tí ľudia sa dokonca ani nepoznali. Hej, ale veľa ľudí, proste to je Zvuk ulice, hotovo, koniec. A naozaj to bol tak rôznorodé a tak rôzni ľudia tam pracovali. Ja som sa snažil vlastne už od začiatku nejakých ľudí aj odinakiaľ, nielen z našeho okolia. Pôvodne to boli len kamaráti, čo sme ich tu poznali z ulice a tak, a potom sa to trochu rozrastlo o vás. Tak najprv to boli len kamaráti? Najprv to boli len kamaráti. A potom to boli noví kamaráti a potom to boli aj odniekiaľ inakiaľ kamaráti a potom sa z kamarátov aj stali nepriatelia a tak podobne. Bolo to sranda a bola to zábava. 60, 70, 80, postupne. Tak, jak sme pribúdali, tak nás obudlo vlastne. No, a jak hovorím, ono, veľa ľudí to nazýva ako jeden projekt, ale bolo to tak voľné, že my sme to vôbec nebrali tak nejak striktne, že toto je Zvuk ulice, ale už s dobou to tak ľudia začali brať, tak sme to len akceptovali. Poďme na ďalšiu skladbu. No a čo sa týka vašich otázok, tak sú tu také, ktoré ešte snáď budú len otázky, pretože sú to len také, že sa tešíme a tak, ale určite aj pridajú o chvíľu tí ľudia, ktorí sa zatiaľ iba tešia, aj nejakú otázku. No a potom sú tu také želania, že pošli mi CDčko, tak to bohužiaľ ani za to nemá. No možno, že Kamčo vám niečo pošle, tak mu dám nejakú adresu. Jaj. Ale bohužiaľ, ja som mimo tohto. Mám tu takú zaujímavú otázku, ktorú vlastne najprv odpoviem tú druhú časť tejto otázky. Tá otázka je ohľadom Žuga, čiže náš kamarát Žugo, pozdravujeme ho takto, dúfam, že teda možno nás počúva, vie o tom, že dnes je o tomto program. Čau, Žugo. To bolo od Kamča. No a je tu otázka, že či bol Žugo v nejakej skupine v časoch Zvuku ulice. Čiže zrejme tá otázka má byť, že v časoch Zvuku ulice, keď naozaj to Zvuk ulice niečo bolo a fungovalo to, že boli sme nejaká taká kvázi partia, taká voľná. Áno, bol, ale v skupine, ktorá nikdy skladbu
alebo nedostala sa k tomu, aby nahrala skladbu, pretože nie vždy to bolo ľahké s mladými chlapcami niečo vymyslieť. Každý mal svoju hlavu, tvrdohlavy. Tá skupina sa volala Aktéri, neviem, či to ty pamätáš, kam čo? Pamätám. Pamätáš si Aktérov. Aj s nami vystupovali na niekoľkých koncertoch a mali jednu veľmi dobrú skladbu, ktorú naozaj ľutujem, že vôbec nebola nikdy nahratá a vydaná, s ktorou vystupovali a často. Tá skladba sa volala, ako sa volá, Cigareta, alebo tak nejak, Cigareta. No, áno, Cigareta je nepríjemnou súčasťou života. A oni s nami vystupovali aj na Lúkach napríklad. Áno, áno. Oni vystupovali s nami a jednu dobu boli naozaj veľmi dobrí. Už som myslel, že z toho niečo bude, ale tak na to bol koniec... No, to bol Žugo. To bol Žugo, to je najlepší tam vlastne. Áno, áno. No, ono vtedy ešte vlastne vy, Bratislaváci, ste sa s nami, Senčanmi, tak niektorými ste sa poznali, ale tak veľakrát tam vystupovalo plno ľudí a niekedy si nevedel, ale potom si to až spojilo. Bolo nás dosť vtedy a všetci sme sa poznali, kamaráti. Ja zapamätám na to, že ako sme hrávali všelijaké tie hry, že basketbal sme hrali, alebo futbal, alebo baseball sme hrali, no. U vás tam vzadu vlastne, v Petržalke, pamätáš sa, keď sme hrali baseball. No teraz sú tam nejaké kurty, alebo čo je tam. Že aj tedy tam boli kurty, ale, ale vtedy ale teraz to ako tak, že už tam nepustili. Ten areál nám ľudia, trošku znehodnotili. Áno, áno. No a prvá časť tejto otázky je, že či môžem teraz odpovedať, prečo boli zo Zvuku ulice vylúčení Patrik Metamorfolord a Trosky. No, vyšli si svojou cestou? Či? Kvázi mali... Mohol by som o tom tak dôkladnejšie odpovedať, ale asi to odpoviem naozaj súkromne, ale taká jednoduchá odpoveď na to bude, že proste kvázi videl som už, že čo bude neskôr, čo sa z nich, alebo čo, aké majú, kam ich to tlačí, že ich to tlačí tam, kam sa dostali. No a to už bola nejaká taká iná hudba, než že ja som si predstavoval, že je hudba z ulica. Jednoducho, boli medzi nami nejaké súkromné problémy, to je jedna vec, a druhá vec, že vedel som, že smolu bude nám končiť pod mas. Že oni sa už tlačia niekam inám. Že jednoducho nie je to už presne tam, kde sme my všetci ostatní a o čo sa snažíme. A tak to vlastne aj dopadlo. Ja som to videl trochu dopredu a aj sa to tak stalo. Ďalšiu otázku, čo tu máme. Existuje nejaká skladba z obdobia Zvuku ulice, ktorej nahráte, alebo ktorúkoľvek tvoju osobnú účasť na nej dnes ľutuješ? Rovnako sú nejakí ľudia, ktorí ZU účinkovali a dnes to veľmi, veľmi ľutuješ. Musím sa priznať, že ja nemám žiadne osobné, že by ma to nejak tlačilo dlho, že by som... Ja sa na chvíľu viem na niekoho nahnevať, ale až tak dlho to zase netrvá. Ja neľutujem vôbec nič, ani jednu skladbu, ani žiadnych ľudí, že tam boli. A ľutujem skôr, že ktoré skladby sa nenahrali a nevydali, pretože naozaj je takých dosť veľa, sú nedokončené, ale mne už sa ich naozaj dokončovať príliš nechce, pretože to bola svoja doba a vtedy ma to bavilo, vtedy som to robil a vtedy sme mali nejaké dôvody a vôbec neboli také, pretože my sme absolútne nemali žiadne nádeje, že to niekedy nejaké rádio zahrá, alebo že to znie, čo z niekedy z toho bude. Naša taká vízia, kde sa nachádza slovenská hudba, bola taká nie, jednoducho nič sme nečakali od toho, čo sme poznali a to, čo vlastne stále nejak ide a letí a vedeli sme, že to, čo my robíme, nemá pre bežných ľudí nejakú veľkú hodnotu alebo čo, ale pre ľudí, ktorí naozaj neznášajú tak, ako my sme vtedy neznášali to, čo produkovali všetky slovenské skupiny, a tak jednoducho sme si chceli povedať svoj názor. Dovol mi spýtať sa ťa. To je dobré, lebo... Alebo čo spravíš, alebo kedy vydáš skladby, ktoré si... Alebo ako ich možno zverejníš, alebo mňa by to zaujímalo osobne, lebo ty máš, viem, úplne veľa, veľa skladieb, ktoré si nevydal alebo nepublikoval. Čo s nimi? To je práve to, čo ja vôbec neviem. Ja už som úplne inde. Ja, iné veci ma zaujímajú a... No je práve, ale škoda by bola možno nedať to medzi ľudí. Ja neviem, ako ja si myslím, lebo ja viem, že sú tam tie skladby. S tým, že sa ma niektoré... pýta veľa ľudí, ale neviem, či ich až tak veľa, alebo neviem, či vôbec mne sa chce do toho vôbec púšťať. Ja som teraz, moja hlava je úplne niekde inde. Ja si zbieram svoje platne, zbieram si veci a vedomosti a to, čo som robil, mňa to bavilo veľmi,
ale jednoducho, keď už to začalo tak, že už o tom každý rozpráva a každý vlastne ľudia, ktorí viem, že majú oveľa menej hudby napočúvaný, než ja, mi rozprávajú o niečom, o čom oni vôbec nič nevedia, jednoducho už ma to prestalo baviť a nebolo to pre mňa také ľahké. Ale možno by sa chytili tí ľudia. Ináč, že vlastne trošku by si ich otočil a prestali by sa zaujímať o... Ja viem, ale toto si prediskutujeme cez ďalšiu skladbu, pretože už sa tento môj program zmenil na nejakú klevetnicu alebo na nejaký aj predchádzajúci program, v ktorom sa veľa rozpráva a budeme púšťať ďalšiu hudbu. Pripravili sme ďalšiu skladbu? Áno, pripravili. Poďme na to. Nový deň. Nový život. Som človek. V tomto programe, ktorý počúvate, program David Zosenca FM, pribúdajú moderátori každú chvíľku. Čiže teraz už sú tu traja moderátori, okrem Kamča. Ahoj. Tiež, áno, Kamča. Mám tu ešte ďalšieho moderátora a to je Rišo alias RB. Rišo zo Žužolety, čaute všetci. Áno, aj ten je tu s nami, takže otázky na troch ľudí môžete dávať. Po prípade my si medzi sebou dáme nejaké otázky, pretože sme sa naozaj dávno nevideli a sem tam sa počujeme po telefóne, ale to už je naozaj zriedka. Už to nie je ako v tej dobe, ako bola napríklad tá skladba, ktorá teraz doznela. A ja som si teraz uvedomil, že vlastne tu sedíme s producentom tej skladby. Ty si robil hudbu, Rišo, k tej skladbe. A vtedy to bolo ešte tak, že my sme na tie kazety, ktoré sme predávali po uliciach v 90. rokoch, ani nepísali, že kto robil kde hudbu, pretože sme to nepovažovali za nejak podstatné. Jednoducho sme urobili skladby a komu sa to hodilo, ten do toho rapoval. Jednoducho, ja už ani presne neviem, ako to všetko vzniklo. Ak ty máš nejakú spomienku na tú skladbu, alebo ako si robil tú hudbu, alebo na Felca, tak Felco, viem, že... interpret tej skladby, ktorá sa volá Kocovina. Mm-hmm. Viem, že Eros, ako Erik, robil text v tej skladbe. No a... To nebol tvoj text? Ja si myslel, že ty si ho písal. Ne, ja som to nerobil. Aha. To robil Erik. Čiže Erik, ktorý napísal aj také skladby, ako Prečo? Prečo napísal Erik? Nejakú časom ja tam dopísal v Prečo. Čo napísal ešte? Kam ideme, napísal Erik. Áno, aj tu napísal Erik. Aj tu napísal. Aha. Potom napísal Petržalku. Petržalku celú napísal, nie? Nejaká časť... Alebo dokonca celé to napísal. Celé to napísal. Tak to je, tak Prečo a Petržalka, to sú dosť vážne vaše texty. No a ty si k ním robil hudbu, Kamčo tiež robil niektoré hudby. Už si to ani ja úplne všetko nepamätám, ako to bolo. A ja si pamätám, čo sa týka tejto Kocoviny, tak tú vec sme robili spolu. No, ja som ti dal nejaké bicie, pretože ty tam nemal úplne jasné bicie do toho, alebo boli také, že som povedal, že ukáž, skús toto, alebo tak nejak. Bicie som ti dal ja. No, spolu sme to robili, ja si pamätám, že keď sme boli v Umelce, tak sme to spolu robili. A ja si pamätám, že pôvodne sme, tam mal byť teda ten scratch, čo tam ten chlapík vlastne ten grg robí z tej Kocoviny. A ja som hovoril, že ja to nechcem scratchovať, lebo chcem, aby to znelo trochu inak, než ja scratchujem, lebo ja si svoje scratche poznám a viem, aký mám štýl a chcel som, aby to bol nejaký iný štýl, tak sme tam vlastne dávali nejakého DJ a už ani neviem, kto to nakoniec nascratchoval. To si vôbec nepamätám toto. Ale sú dvaja kandidáti, buď to je Jožo Skácel, buď to on nascratchoval, alebo Fazo. Viem, že jeden z nich dvoch... Fazo scratchoval pretvárku. To viem, že tam scratchoval Fazo pretvárke. A v tejto skladbe to určite ne, to vtedy Fazo, neviem, že či bole... Vy ste tých ľudí veľa, vieš, vy ste ich nepoznali, ja som niekoho donesol, áno, tu je tento, potom odišiel a potom sme ho spoznali, alebo vy ste ho spoznali až po veľa rokoch. Jasné. No to už je, to naozaj dávno. Dávno. Kamčo, ako ty máš spomienku? Ja si nepamätám. Kamčo, si nepamätám. Ty už máš strátil krátkodobá pamäť. My všetci vieme prečo, áno, tá skladba tiež dnes zaznie. Vlastne, čo je ten dôvod, prečo si Kamčo nepamätá. Prečo, keď ho napríklad vyzvete na niečo, tak nevie tak hneď tak rýchlo odpovedať, hej? Ale viem, tak... rozmýšľam, aby som nepovedal dve veci dopredu. Dve veci dopredu, ale my teraz pustíme nejakú skladbu a ideme na to. Ideme. No ja to mám ťažké v tomto programe, pretože ja sa tu dosť nakecám, ale aj preto, že nepustím mojich kolegov k mikrofónu, ale
Môžete. Ja si pustil, ja tu sedím. Môžete aj vy sem tam niečo povedať, alebo kvázi, ja neviem, čo by som sa vás pýtal. Mne je to také zvláštne pýtať sa ľudí, pretože ja viem, čo som chcel vedieť. Sú tu nejaké otázky na vás, ale ak vás niečo napadne, tak kľudne sa ma pýtajte. Ďalší posluchač sa nás pýta, že aké gramofóny sme v tej dobe používali, alebo koľko DJ-ov bolo v tej dobe vo zvuku ulice. Tak to môžem ešte zodpovedať. Ja používali sme zrejme Technics gramofóny. To je štandard, to ani neviem, či spravím. Ani nepoviem to číslo a proste viete, tie bežné gramofóny, ktoré má úplne každý. Pamätáš si na ten náš podnik, že sme mali v centre Bratislavy, taký na čierno otvorený. V podstate tam sme hrávali občas. Pamätám si. A tam boli Lenka, Lenko, také gramofóny, také to si... istú akciu nejakú. To už si až tak nepamätám, no. No, tak... A DJ som bol vlastne vtedy, kto? Iba ja. Ty. Nikto iný nebol DJ. Áno. DJ som bol jediný ja, čiže to je odpoveď na túto otázku. Ja som potom zmenil na iné gramofóny, ale už ani asi tú značku som nemal predtým povedať, že no. No, proste nebudem to rozoberať. Zmenil som na iné gramofóny, teraz mám iné gramofóny, ja ti to odpoviem v správe, aby si vedel. No a či sa niekto venuje hudbe z týchto ľudí, ktorých tu menuje a hovorí o týchto ľuďoch. Čiže ja vám teraz vymenujem a vy môžete kľudne odpovedať, pretože možno vy to viete ešte aj lepšie než ja, ale odpovede ľahká, nie, nevedomie. Otázky sú Čierna mrcha, Provokatéri, DJ Lajdák, Rajbír, Fantomas a Dopo. Takže ľahko odpoviem, nie, nikto sa nevenuje. Alebo viete o niekom? Tak ja trochu nie. Objasním. Fantomas to je človek, ktorého ešte ani, možno, že ani vy dvaja. Stretli ste ho niekedy? Ja som ho len počul. Ja ani neviem. Je to už dávno, ale títo ľudia, Kamčo a Rišo, ho ani nestretli, pretože to bol človek, ktorého donesol Patrik a to bol nejaký jeho kamarát v tej dobe. A jednoducho mne sa to hodilo do tej... Ja si ho pamätám, však on s nami aj vystupoval, nie? Možno, že na jednom vystupe, on bol taký potetovaný. Na Lukách. Pamätáš sa? Áno, raz vystupoval, pamätáš to? Bol on. Potetovaný bol. Taký on bol nejaký hardcore, či ako sa to vtedy hovorilo. On bol divoký. Bol spevák nejakej skupiny zo Záhoria, zo Senice. A jednoducho mne sa hodilo to, ako rozprával tie jeho šialené veci a hodilo sa mi to do tej skladby od Rajbíra. Čiže Rajbír sa vlastne s Fantomasom v živote ani nestretli. Tú skladbu sme dávali dokopy, ja som robil hudbu k tej skladbe Rajbírovi a Fantomas a Rajbír sa v živote nestretli, ale majú skladbu, v ktorej sú spolu. Aspoň pokiaľ viem, myslím, že sa nikdy nestretli. Dopo Martina poznáme viacerí, neviem, či Martin... Ten sem tam napíše nejaký text. Sem tam napíše nejaký text, pre niekoho alebo pre seba len tak? Napísal teraz nejaký text, čo mi dal akože, iba ako jednu slohu do jednej skladby. Čiže bude ako host v tvojej skladbe? Ne, ja to budem ako repovať, to on nechce. Bože, ne. Provokatéri, čiže Roman a ostatný Roman, Malý Maglo tam bol. Malý Maglo, svoju dobu Grco. Grco a Hrdlo. Hrdlo. Sofon. Sofon. Tiež tá skupina mala viac členov, ale najdôležitejší z nich boli zrejme Roman a Malý Maglo. Malý Maglo, ten sa tomu už asi dávno nevenuje. Ten už sa tomu nevenuje. No. Roman sem tam spraví nejaké hudby. A Král Roman III spraví sem tam nejaké hudby. Čierna mrcha alias Jana, tá už sa tomu tiež vôbec nevenuje. Tá už má iné. Vlastne všetci už vyrástli, všetci už sú dospeli, už sa venujú iným veciam. No, na ostatné otázky budeme odpovedať o chvíľku, takže ďalšia skladba. Čiže aj keď to tak znie, ako keby sa oni dvaja na konci rozprávali, tak oni sa naozaj nikdy nestretli a boli ich vokály boli nahraté úplne zvlášť. Hovorím o predchádzajúcej skladbe, ktorej bol repoval Rajbír a Fantomas, bol tam ten šialený hlas, on aj tak šialene vyzeral. My sme s ním naozaj boli iba jednu chvíľu, on bol Patrikov kamaráda. Už potom sme ho nevideli, on si robil už svoju hudbu. No a my sa vráťme ku zvuku ulice. Je tu ďalšia otázka, že koľko vlastne vyšlo kaziet zvuk ulice, pretože každý vraví, že vyšli 3 a on vie iba o 2, čiže dáme to na pravú mieru. Prvá kazeta niekedy v roku 96, na ktorej boli skladby, ktoré boli samozrejme aj staršie než 96, ako moja skladba Politik a také veci, ktoré som už nahrával predtým, iba že tie novšie obnovené verzie z roku 96 vyšli na tom prvom zvuku ulice.
Potom bol v 97. druhý zvuk ulice. A na tom boli aj tie skladby z toho prvého, pretože tá prvá kazeta bola vlastne 60-ka. A vyhodili sme odtiaľ trošky, vlastne trosky. Takže nejaké miesto nám tam zostalo a povedali sme si, že nahráme teraz 90-ku, ale nahrali sme na novo tie skladby, čiže tie repy sa oni úplne tak celkom nezhodujú na tom prvom a na tom druhom a je tam potom plno tých ďalších skladieb a tých nových ľudí, ktorí sa pridali ako, ako Hudvik, ktorý ešte tuším na prvej nebol. Nebol potom aj Felco je na druhej. Felco je na druhej. No proste pribudli tam nejakí noví ľudia, ktorí medzi tým sa k nám pridali a už sme s nimi začali robiť veci. No a čiže tá druhá obsahuje aj tú prvú, ale tá prvá sú trochu iné nahrávky. Dokonca aj tá skladba toho zmeniny na tej prvej je naozaj oveľa, o stokrát lepšia, než potom, čo on vydal na svojom CD-čku. Pamätáš si, toto bolo úplne ináš nárepované, to bolo úplne zlé, ako to on spravil potom na CD-čku. Na tej našej kazete je to najlepšie. No a tretí zvuk ulice vyšiel na CD-čku oficiálne u firmy a to vyšlo v roku 2000, čiže tam už bolo napísané aj môj mail, že David Zosenca predstavuje zvuk ulice. I keď aj na tých predtým to mohlo byť, ale vtedy sme na to úplne kašľali. Kvázi, ja som to dával celé dokopy, ale až keď to išlo na vydavateľstvo, tak mi tvrdili, že ty máš meno, teba poznajú, tak musíme ho tam niekde dať. A že no tak dobré, no tak to tam dajme, mne to je jedno. Takže to je tá tretia časť. Takže sú tri časti teda. Má to tri pokračovania a potom bolo ešte každý, čo si robil ďalej a tak voľne sme to nazývali zvuk ulice. Ale ono to bolo, ako hovorím, vždy to bolo voľné. Nikto to nebol žiadny, my sme neboli žiadny spolok, alebo čo. Niektorí ľudia sa ani vôbec nepoznali. No dajte nejaké spomienky, vy. Ja si pamätám, mne sa jeden, vlastne keď ma napadlo, že vy dva ja sem prídete, tak som si spomenul na jeden koncert, ktorý bol strašne dobrý koncert a potom sme sa všetci pohádali, vlastne vy dvaja medzi sebou ste sa pohádali ako skupina Žužuleta a spôsobil to jeden človek. Aspoň ja to tak vidím, aspoň ja to tak viem, že jednoducho vás nahúckal jedného proti druhému, on je teraz vlastne taká nejaká hviezda alebo tak nejaký smieško, ale bolo to škoda, lebo ten koncert bol tak dobrý, že všetci nám to závideli. Všetci, čo tam boli, tie skupiny, čo potom, čo už ani teraz, už sú o ničom, už ich nikto neuznáva, ale tá chvíľka, čo letela ten akože slovenský hip-hop, čo sa tak chcel nazývať, ten hip pomlčka a tak ďalej, tak vlastne tie skupiny tam boli na tom koncerte a oni boli úplne hotoví z toho. Pamätám, aký by to bolo toto, včera. Toto. Oni boli z nás hotoví. Oni ešte aj napriek tomu, že nás nenávideli, tak úplne, že ježiš, tak toto jeden mi povedal z nich, že jeden mi z nich povedal, že tak naozaj toto, čo je tu, už je úplný vrchol. Už viac není, ani nikdy nebude. To boli ľudia, čo nás nenávideli vlastne. Tak to boli tí, čo sú všade. Takže to bol obkaz na Vajnorskej, že? Už ani nie sú, to bol na Vajnorskej. A vlastne už ani nie sú. To bol dobrý koncert, naozaj. Tam to bolo. To bolo nebezpečné vtedy. Ešte keby ste lepšie natvičili. No ale dobre. Tak to. Tak takí sme boli, takí aj sme, asi si myslím. A tam bolo dosť plno. A bolo predá naplnené to celé, komplet. Potom sme išli odiaľ do Rače, to si pamätám zase ja. Že ja si nepamätám, jak to išlo jedno za druhým, ale určite si môžeme púšťiť ďalšiu skladbu a vy si niečo premyslíte, o čom môžete rozprávať hneď po nasledujúcich skladbách. Úplne najprv zo všetkého sa ti chcem poďakovať za tak Ríšo, uveď tú skladbu, ktorá doznela. Tak to bola Čierna mrcha a Hužo, kde spievala aj moja láska, ktorá nás teraz počúva a určite má na mňa nervy, že som to povedal. Lebo vtedy vlastne boli Hužo a Jana boli vlastne spolu. Oni boli spolu, no. Takže preto nahrali aj spoločnú skladbu. Ja som tam robil hudbu a myslím si, že ona si písala text tam, že? Jana si písala ten text. Ona si vždy písala. No, ona stala. Ja som jej chcel dať jeden text, ja ona ho nezobrala vôbec. Ja som jej napísal jeden text, ale to bolo ešte na tom, čo sme mali tú starú skupinu. Nie, to nie, ale to, čo vydané pod jej menom. Tak to, ne, to som. No, ja som jej ponúkal jeden text, ale nechcel ani za nič. Že ona len, že to není ona, že to ona nebude. Čo sme tu všetko ešte spomínali za tú dobu? Počkaj, ja sa pozriem na nejaké otázky. Sú tu, že kde sa zdá zóna všetky albumy a tričko. Bohužiaľ, nikde. Naozaj s tým nemôžeme pomôcť. Potom sú tu, že čo si myslíme o hentom alebo o tamtom, ale to je úplne jedno, kašlite to. My nemáme proti ním, aspoň ja osobne nemám proti ním osobné, žiadne, ťažké
nejaké tieto, keď niečo sme povedali v nejakých skladbách, to je takéto chvíľu, ťa to trápi, alebo čo, povieš to a už ťa to netrápi, aspoň pre mňa je to tak, neviem, jak by dvaja. Presne tak, jak si povedal. Sú ľudia, ktorí ma zaujímajú, sú ľudia, ktorí ma nezaujímajú absolútne, takže nemám k tomu čo povedať ani ja. Aha, potom tu máme takú výpoveď, ale ktorá sa dosť ťažko číta, ale zmysel je, že díky nám zistil, čo je rap. Tak to je skvelé. To je bomba. To je skvelé. Čo ešte? Čo ešte? My sme sa medzi tými skladbami tu bavili o koncertoch, ale to boli také útržky vlastne myšlienkové, čo na akom koncerte, kedy sme, kde spravili, kto tam bol s nami, ako tam bolo a také srandy. A to už boli naozaj iba spomienky, pretože ako som povedal, my sa až tak často nestretávame už v tejto dobe, každý máme svoje veci a sme už starší ľudia oproti tomu, čo sme boli vtedy. A vy stále môžete súťažiť, čo sa týka toho lístku na koncert amerického repera menom Necro na studio zavináč Radio FMSK alebo na SMS číslo 7773. No a v závere povieme, že kto vyhrá. Otázka je, napíšte aspoň jeden album od Necra a po prípade, prečo práve vám by sme mali dať ten lístok, či ste až taký fanúšikové Necra, alebo nie. No a dnešná je ABCD repu, vlastne Z, a v nej zvuk ulice smalo pustí aj nejaký ten predel, že ABCD repu, pretože vlastne končím týmto tento seriál. Niekto z vás dvoch počúval môj seriál ABCD repu? Ja skoro každú časť. Tak si sa niečo priučil. Tak to určite. Ale môžem povedať, že naozaj človek, alebo ktorý počúval tieto veci, tak naozaj tie skladby nemohli počuť nikde inde. Ja aj tak, že to je môj výber sklade, áno. Ďakujem, ináč to mi dosť veľa ľudí chváli, pretože ono je to jednoduchá odpoveď na toto vysvetlenie, pretože všetky tie skupiny sa mi naozaj páčia a naozaj som vybral tie skladby, ktoré sa mi naozaj páčia. A aj keď ľudia prechádzajú takými vývojovými zmenami, že je, to je už taká skupina, to už každý pozná, ja to už nechcem ani počuť, a hen tá skupina a tamta. Ale potom zase dojete na to, že to vlastne boli dobré skupiny. Len za to, že mali úspech, to neznamená, že to bolo zlé, ale jednoducho tie skupiny sú podstatné a niekedy sú od nich známe iné skladby, než tie, čo sú naozaj podstatné. A ja som sa snažil vybrať tie dobré, tie najlepšie, aké sa mne páčia. V mnohých prípadoch sa páčili aj ľuďom a nepočuli ich až tak často ako tie iné. No a to sťahovanie z internetu a hen tie veci. Tam sú úplne iné veci vždycky, než by stálo za to, alebo na tých výberovkách sú úplne iné veci. Ale my poďme k zvuku ulice a pustíme si nejakú ďalšiu skladbu. No a keďže tento program má aj takú hlavičku, že sem tam tu zaznie nejaká nadávka, ja som bohužiaľ nevedel nájsť žiadnu cenzurovanú verziu tejto skladby, tak provokatéri zaznejú naplno. Skupina Popredu je to, že? Popredu. Pod týmto názvom sme to pod týmto názvom sme to vydali. To je Hlavé blato, tak? Hlavé blato sa volá tá nahrávka, to už sme vlastne my traja nejak príliš spolu neboli. Dnes tu moderujeme traje, tu Kamčo zo Žužlety, Rišo zo Žužlety a David do Senca. A ak by ste chceli vedieť, čo znamená to do Senca, to bolo som už taký malý chlapec. Vy to ani neviete, že? Ty to vieš? Neviem. Potom už pomaly môžeš vymeniť aj pod nás. Tak za minútku, dobre, lebo tam sa nám to trochu. Ja keď som bol ešte sopliak a bol som ten DJ a všetko, hej, som sa snažil a chodil som sem do tej Bratislavy, furt som cestoval, tak a ja mám také ťažké meno, teda priezvisko a vždy, keď som ho niekom povedal, že ako sa váš David, povedal som im a že ježiš, to sa nedá ani zapamätať, ani nikto. Tak potom, keď som niekomu volal a predstavoval som sa, ani nevedeli. A keď som povedal, že David, ktorý, že ten z Osenca. Ja, aj David z Osenca, no jasné. A vlastne preto mi to zostalo. David z Osenca. Takže to je také malé vysvetlenie. K tomu sme dnes prišli. Ale my sme sa bavili ešte o tých koncertoch. Jeden nám tak utkvel v pamäti. Ale ináč, ja si vôbec nepamätám, že ty hovoríš o tom, že ste tam vystupovali na tom
Na tom pouličnom basketbale, ktorý sa robil v Bratislave, ono sa to volalo samozrejme po americky, ale my to preložíme, že pouličný basketbal, a to boli naozaj dve skvelé akcie za sebou, a potom už to dostali nejakí úplní amatéri, ktorí boli fakt zlí. Ja sa pamätám, na tom prvom alebo druhom ročníku dokonca organizoval človek, ani nepoviem jeho meno, ale je to proste veľký človek známy potom vo všelijakých komerčných akciách ako Miss a tak, on to organizoval, ja si to pamätám. To si pamätám, toto ja. Nebudeme hovoriť jeho meno, ale to boli ľudia, ktorí vlastne potom sa stali takí tí žraloci nejakí títo. A ja sa pamätám, že ku mne vždy chodila taká pani s takým papierom a hovorila, ja som si tam chystal svoje gramofóny a tieto. Môžete už spustiť hubu v štýle rap? Ja, jasné, to sa mi páčilo, to ešte organizácia. Ja si pamätám, že som došiel, vtedy ešte chodila taký spoj 56, tuším to bola. Došiel som pod most, to bolo ako 93. a 94. si to už nepamätám, keď to bolo. A čo som počul ako prvé, keď som došiel na tú akciu, videl som strašne veľa ľudí, veľa tanečníkov, a čo som počul, bol MC Light Roughneck. Na to živote nezabudnem. Tak, no, to je z 93. skladba, čiže mohlo to byť nejaký. Na to živote nezabudnem, že to mi nové v hlave ostalo, MC Light Roughneck. Ak som tedy to počul, vtedy som zamrzol som vtedy, ostal som stať, ani som sa nepohol. Že na Slovensku počuješ niekde, kde som sa to ocitol vlastne. Áno, že na plné pecky počuješ niekde na ulici takú skladbu. Na ulici, no, presne. Aha, aby sme to vysvetlili tým ľuďom, že o čom sa bavíme. Proste v 93. na ulici na Slovensku na plné pecky nejaký dobrý rap počuť, tak to nebolo úplne bežné. A vlastne aj dnes počujete z tých aut tie trapné skladby, tak to je nasmiech, lebo to už nie je rap, to púšťajú presne tí ľudia, čo predtým si tam púšťali tie trancy a housey, alebo ja neviem, jak tomu hovoria. A teraz púšťajú hen tie blbosti, o ktorých si hovoria, že to je rap, ale rap to nie je. No nevadí, nebudeme sa už takýmto témam venovať. Máte ešte nejaké konkrétne spomienky? Možno, že ináč takýto program nerobím naposledy. Ešte som ho nerobil, ako som spomínal v úvode. Málo je toho, 2 hodiny. Ale je príliš veľa skladieb, ktoré sme nestihli pustiť. A dosť veľa ľudí nám aj napísalo. Možno niekedy zase na budúci rok, ak ešte bude všetko tak, ako to vychádza nejako, tak spravíme ešte jeden takýto program. Možno sa potom zídeme aj viacerí, čo hovoríš, kamčo? Môžeme. Vlastne ozvali sa nám aj Maco, musíme ho pozdraviť, Hurvy sa nám ozval, ešte sa musím brať. A ja Čukla pozdravujem tiež. To neviem, to je. Je odo mňa taký kamarát. Dobre. Kamčo? Ja pozdravujem všetkých. Všetkých. To je ináč, to je typický kamčo, to sa mi páči. Ešte musíme Smola pozdraviť, tu je s nami vždycky. Dneska je normálne dáva pozor. Normálne dáva pozor, som si to všimol. Smol teraz na mňa tak pozerá. Kde? Inokedy nedávam. Však si tu nebol 3 mesiace. Dobre, no. Tak niektoré programy si vyžadujú naozaj ťažkú prípravu, nie je to tak ľahké. Čo sa týka tej ABCD repu, keďže už sme u toho posledného písmena, musím vám povedať, že to vôbec neboli ľahké programy a... Ale dneska máš Z, ešte by si mal dať Ž. Ž, lenže, áno. Ž už uleta. Tak áno, lenže ona tá ABCD rap bola o americkom, áno, alebo o svetovom hip-hope, no a na konci, keďže sme písmeno Z nenašli v Amerike nič, tak sme sa venovali tomuto. No a ja sa s vami pomaly lúčim aj s mojimi spolumoderátormi a teraz rozmýšľam, že ktorú skladbu si dáme na záver. Keď už teda sme pri tom, tak ja dám na výber vám, lebo najprv som myslel, že dám Ghetto Gangster Politik, ale a nikto tu ani z nich není. A od Žužlety som pustil málo skladieb, lebo vy ste ho slávni dosť, nepotrebujete. To je, my sme už nič. To je nič. Ešte si môžeme pustiť aj Žuga, 5 minút repu, alebo v našom prevedení, alebo Hurvyho pravdivú hru. No. Alebo ešte? Čo by si chcel ešte? Už si vyber. A čo z čoho? Ešte raz? MDŽ-kári 5 minút repu, alebo v našom prevedení, alebo Ghetto Gangster Politik, alebo Hurvy pravdivá hra. Daj politika. Tak, daj politika, Smola. Pozdravujem všetkých. Premiér slovenskej vlády Vladimír Mečiar. Rok má čas na to, aby sa spamätal. Ja. A v prípade, že by nebol schopný do roka sa spamätať, potom očaká likvidácia. Zatom si televízor, je mi z toho zle. Zatom nejaký 2 hodiny.